V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Požehnaná si kráľovná mučeníkov, pridružená ku Kristovmu utrpeniu, stala si sa našou matkou, znamením nádeje na našej púti. Sedembolestná Panna Mária, Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Chcem si vykonať, drahá moja matka, deväťdňovú pobožnosť na Tvoju česť a slávu. Na rozvoj katolíckej viery a kresťanského života v našej vlasti a zároveň ťa chcem prosiť, aby si mi pomohla v mojom trápení, súžení, chorobe, v úsilí za obratenie mojich detí a prihovarala sa za mňa u svojho syna a môjho spasiteľa. Vypros mi milosť, aby som vedela trpezlivo znášať všetky útrapy a spájať ich s utrpením Tvojho syna, a tak doplňala, čo chýba jeho utrpeniu pre dobro jeho tela cirkvi. Maria, moja nebeská matka, s dôverou sa utekam k tebe. Prvý deň. Čítanie Božieho slova. Anjel povedal Márii: počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anielovi: ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Aniel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Mária povedala: hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Toto Marijino fiat, nech sa mi stane, je začiatkom Marijnej spolupráce na diele nášho vykúpenia. Úplne sa dáva k dispozícii Bohu v tajomnom diele spásy. Je služobnicou Pána. Iste vedela o proroctvách o Pánovom služobníkovi, Mesiášovi, ktorý bude trpieť. Pane Ježišu, Ty si si vzal telo z Márie Panny a stal si sa človekom, aby si nás vykúpil. Mária bola vernou služobnicou Pána. Daj, aby som aj ja verne slúžil Tvojmu i môjmu Otcovi a ochotne plnil Božiu voľu. Amen. Druhý deň. Čítanie Božieho slova. Simeon povedal Márii, Ježišovej matke: on je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať, a tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmyšľanie mnohých srdc. Simeon objíma v náruči Božie dieťa, syna Božieho i Márijinho, a z Božieho vnuknutia predpovedá meč bolesti, ktorý prenikne srdcom Panny Márie. Mária to počuje na vlastné uši, ale neklesá. Je pripravená priniesť obetu pre vykúpenie sveta. Pane, pri Tvojom obetovaní Simeon predpovedal Tvojej matke Márii, že jej dušu prenikne meč bolesti. Posilňuj tých, čo trpia pre Tvoje meno. Amen. Tretí deň. Čítanie Božieho slova. Jozefovi sa vo sne zjavil Pánov anjel a povedal: vstaň, vezmi so sebou dieťa i jeho matku, ujdi do Egypta a zostaň tam, kým ti nedám vedieť, lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa i jeho matku a odišiel do Egypta. Traja mudrci z diaľky prichádzajú s darmi pokloniť sa malému dieťaťu, lebo vidia v ňom Najvyššieho kráľa. A domáci kráľ Herodes chce toto dieťa zabiť. Predstavme si pocity Márijinho srdca na úteku do Egypta. Pane Ježišu, Ty si už ako dieťa zakúsil prenasledovanie a vyhnanstvo. Chráň deti
ohrozené biedou, vojnou a inými pohromami. Amen. Štvrtý deň. Čítanie Božieho slova. Po troch dňoch rodičia našli Ježiša v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kladol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a Mária mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. Materické srdce Marino z prvoti nepochopilo, že sa jej i Boží syn stratil. Pre kresťana by malo byť nepochopiteľné, aby sa zriekol Ježiša a stratil ho tým, že ho vyháňa smrteľným hriechom. Ježišu, náš učiteľ, tvoja matka zachovávala tvoje činy a slová vo svojom srdci. Daj, nech počúvame tvoje slovo a zachovávame ho v srdci čistom a dobrom. Amen. Piatý deň. Čítanie Božieho slova. Ako viedli Ježiša, chytili istého Šimona z Cyrény, ktorý sa vracal z poľa, a položili naň kríž, aby ho niesol za Ježišom. Šiel za ním veľký zástup ľudu a žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Zástupe žien tradícií vidí Ježišovu matku. Toto stretnutie dvoch najsvetejších osôb, stretnutie nepoškvrnenej s nevinným, ktoré plnia otcovú vôľu, nám veľa hovorí. Pane Ježišu, Mária je pri kríži, novom strome života, je novou ženou, ktorá svojou vierou a poslušnosťou napráva škodu, ktorú zapričinila nevernosť a neposlušnosť dávnej Evy. Daj, aby sme sa pridružili tvojmu utrpeniu ako tvoja matka Mária a tak mali účasť na slave vzkriesenia. Amen. Šiestý deň. Čítanie Božieho slova. Pri Ježišovom kríži stala jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. Mária je našou matkou viac ako naša telesná matka. Z nej sa uskutočnilo naše lepšie narodenie. Mária sa stala našou matkou v poriadku milosti. Toto Máriine materstvo v poriadku milosti trvá nepretržite od súhlasu, ktorý verne dala pri zvestovaní a neochvejne zachovala aj pod krížom. Dobrotivý Ježišu, keď si visel na kríži, Máriu si dal Jánovi za matku, daj, aby sme žili tak, ako sa sluší na jej deti. Amen. Siedmy deň. Čítanie Božieho slova. Jeden z vojakov Ježišovi kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Potom Jozef z Arimatei poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil, išiel teda a sňal jeho telo. Tvoju dušu, preblahoslavená matka, naozaj prenikol meč. Ježiš umrel telom a Mária spolu s ním srdcom. To prvé urobila láska Kristova, od ktorej väčšiu nemal nik. To druhé urobila Máriina láska, po ktorej už inej podobnej nebolo. Pane Ježišu, tvoje mŕtve telo berie tvoja matka do naručia s vierou, že nepodľahne porušeniu. Daj, aby sme si uchránili pod jej materskou ochranou telo i dušu pred skazou hriechu. Amen.
8. deň, čítanie Božieho slova. Učeníci vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do platná s voňavými olejmi. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam uložili Ježiša. V krste sme boli pochovaní s Kristom, aby sme sa mu stali podobnými aj v zmrtvých vstaní a žili novým životom. V krste sme s ním vstali z mŕtvych a v Kristovi máme nový Boží život. Kriste Spasiteľ, Ty si chcel, aby Tvoja bolestná matka bola blízko pri Tebe, pod krížom a pri pohrebe. Daj, nech máme aj my, keď trpíme, účasť na Tvojom umučení a zmrtvých staní. Amen. 9. deň. Čítanie Božieho slova. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď ta prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Aký krásny pohľad na modliace sa spoločenstvo spolu s pannou Máriou. Kristova matka je plná radosti. Veď Kristus stal z mŕtvych, vystúpil do neba a zošle Ducha Svätého. Rodí sa Kristova rodina. Cirkev a Kristova blahoslavená matka je tajomným spôsobom matkou kresťanov, matkou cirkvi. Pane Ježišu, Tvoju oslavenú matku si korunoval v nebi za kráľovnú. Cirkev ju vzýva ako orodovnicu, ochrankyňu, pomocnicu a prostrednicu. Ďakujeme Ti, že má pre nás takú kráľovskú moc a materské srdce voči nám, svojim deťom. Amen. Záver. Po Tvoju ochranu sa utekáme, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď Ty, Panna slavná a požehnaná. Amen.